Chceš si zaobstarať psa, ale nevieš, či sa hodí do bytu alebo do domu. Tu je rýchly prehľad, ktorý ti pomôže rozhodnúť sa. Psi do bytu. Psi vhodné do bytu. Ak bývaš v byte, hľadaj plemená, ktoré sú pokojné, nepotrebujú veľa pohybu a nie sú príliš hlučné. Príklady psov do bytu. Medzi ideálne bytové psy patria francúzsky buldoček, miluje gauč a nevyžaduje veľa prechádzok. Mops, priateľský, tichý a spokojný aj v malom priestore. Cavalier King Charles Spaniel, nežný, prispôsobivý a výborne vychádza s ľuďmi. Basset, síce väčší, ale veľmi lenivý. Dôležitosť venčenia a tichosti. Dôležité. Psi v byte potrebujú pravidelné venčenie a nesmú byť príliš hlučné, inak bude mať susedovská rada veľké stretnutie na tvoj účet. Psi vhodné do domu. Ak máš dom so záhradou, môžeš si dovoliť aktívnejšie a väčšie plemená, ktoré potrebujú veľa pohybu a priestoru. Príklady psov do domu. Skvelé možnosti sú Labrador Retriever, miluje behanie a je skvelý rodinný pes. Nemecký ovčiak, inteligentný, strážny a energický. Border Collie, pracovité plemeno, ktoré sa v byte nudí. Bernský salašnícky pes, veľký, dobrosrdečný a zbožňuje byť vonku. Dôležitosť venčenia, výcviku a kontaktu. Dôležité, aj keď máš záhradu, pes stále potrebuje venčenie, výcvik a kontakt s človekom, nestačí mu len výbeh vonku. Tak čo, už vieš, ktorý pes je pre teba ten pravý? Napíš do komentára, akého psíka máš doma.